What you máš? Čau, zdravím ťa zblízka, čo si ma už nepamätáš. Vrav, aspoň tak zrýchla, čo si kde a jak sa mávaš. Wow, bolo to dávno, my spomíname rokmi menej. Ja som veľmi rád, no musím bežať, keď tak večer zámená. Namiesto mien tie rokmi blednú a to znamená, jak výnimočné je sa stretnúť my. Máme čas, veď ho míňam celkom inde, no tak, jak sa má.